Dobré ráno prajem. Budem rozprávať o tom, ako sa študujú bionanomegaštruktúry a ja sa musím posúvať. Takže si najskôr povedzme, čo som tým, nie že čo sú, pretože to som si samozrejme trošku vymyslel. Čo to asi tak tie bionanomegaštruktúry môžu byť? Bioštruktúry alebo biologické produkty, to nazvime v tomto momente. Poznáte od citrónu až po hrách, čo je na nich zaujímavé, že majú rôznu veľkosť. Samozrejme v tomto momente sme v oblasti, ktorú bez problémov voľným okom rozlíšite. Hrach má približne 1 cm. V momente, keď sa dostaneme na úroveň vlasov, tie síce vidíte, keď je ich veľa, tak ich vidíte veľmi dobre, avšak jeden vlas síce vidíte, ono je to menej ako 1 mm, ono je to 0,1 mm, čiže 100 mikrometrov, ale stále naše oko dokáže vlas registrovať. To už keď sa dostaneme potom na úroveň mikroorganizmov, napríklad baktérií, ktoré majú veľkosť 1 až 5 mikrometrov, tak tam už by sme s tým voľným okom mali problém. Viete, že sa na to používajú mikroskopy na pozorovanie niektorých mikroorganizmov, napríklad tie, čo nájdete v louži, červené očko, tak stačí normálny školský, relatívne jednoduchý mikroskop, k tomu sa dostaneme, ale potom tie, čo máme, čo ja viem, v tráviacom v črevách, tak na tie už potrebujeme trochu lepšie mikroskopy. Čo už potom, kde zlyháva aj školský mikroskop, sú vírusy. Víry, ktoré majú menej ako 1 mikrometer. Ja tu píšem 100 nanometrov, pretože je to vírus chrypky. Vírusy sami o sebe môžu mať približne od 35, povedzme, 40 nanometrov až po pol mikrometra. A tam už teda potrebujeme hodne výkonné mikroskopy. Všetky obrázky, ktoré tu vidíte, pochádzajú z niečoho, čo sa volá elektronová mikroskopia. O tom ja rozprávať nebudem dneska. Funguje to? Okay. Dík. Ale bez nej by sme niektoré takéto krásne štruktúry nevideli. Ups. Nefunguje. Ne. Ne, vôbec, je to hluché. Ja som to nezapol. Už. Aby sme neboli neféroví, pretože sme na ústave fyzikálnej chemie, kde naprostá väčšina mojich kolegov s biologickými materiálmi nepracuje, tak aby som bol voči ním férový, treba ukázať, že aj chemické alebo nejaké štruktúry, ktoré majú podstatne jednoduchšie zloženie ako živá príroda, dokážu vytvárať nádherné útvary a opäť pomocou elektronovej mikroskopie môžeme tieto nanoskopické útvary odhaliť. Tak tým, keď sme boli v oblasti vírusov, tak to už mám poznámku, že sme bio-nanoštruktúra, ale ešte nevieme, čo je to mega. Poďme sa dostať na úroveň ľudskej bunky. To viete, že väčšina z vás pravdepodobne vie, že to je vlastne niečo ako základný kameň stavby vašeho tela. A keď použijeme elektronovú mikroskopiu, tak môžeme vidieť rôzne bunky, ich tvar. A keď elektronová mikroskopia má naozaj nádherné zväčšenie, takže môžeme vidieť aj na ich povrchu nejaké štruktúry a tie môžu byť nanoskopické, pretože elektronová mikroskopia môže ísť až dole na 1, 2, 3 nanometre. Nemá s tým žiaden problém. Jo. Takže vidíme nejaké nádherné štruktúry, ale nevieme chemické zloženie. Z týchto obrázkov nevieme, čo na tej bunke alebo na tých, v tomto prípade vám ukazujem také výstupky z buniek, ktoré sa volajú mikrovily, čo na tých chemický alebo funkčné, to sú tie funkčné látky, nejaké bielkoviny alebo nukleové kyseliny, cukry, lipidy, všetky majú svoje funkcie, tak kde sú? To elektronová mikroskopia dokáže, ale veľmi ťažko. Preto je dobré použiť nejakú technológiu, ktorá nám ukáže jednotlivé látky
v biologických štruktúrách. Tu napríklad vidíme aktín, ktorý vytvára také vlákna a tieto vlákna pomáhajú napríklad, toto je pohybujúca sa bunka, ktorá ide v tomto smere a tuto na tomto konci, na tomto kraji ten aktín takzvané polymerizuje, čiže vytlačí tú štruktúru tej bunky dopredu. Jo. Podobné je to s tubulínom, ktorý vytvára mikrotubuly a tie vytvárajú vlastne nejakú štruktúru, tak ako keby ste boli v nejakom barokovom chráme a tam sú tie veľké kupoly a tam vidíte také hradby, tak tam také konzoly, tak to je vlastne podobná funkcia mikrotubulov. Oni samozrejme majú tých funkcií ďaleko viac. Ale vidíte ich naprosto krásne, napriek tomu, že mikrotubuly v priereze majú len 25 nanometrov, tie aktínové vlákna dokonca len 7 nanometrov. A my stále vidíme nádherne ten obraz. A dôležitou vlastnosťou týchto, keď zobrazujeme obzvlášť cytoskeleton alebo niektoré konkrétne štruktúry, že sú mega hezké a preto som to nazval bionanomegaštruktúry. A jak na ne teda? Už sme si povedali, že elektronová mikroskopia, alebo keď sa len tak by sme mali schopnosť v našich očiach vidieť nanoskopické objekty, tak tieto špecifické látky nie sme schopní vidieť. Takže poďme si povedať, akým spôsobom sa dostávame k tomuto obrazu. A tento obraz získame pomocou javu, ktorý sa volá fluorescencia. Aby som sa mohol k fluorescencii dostať, potrebujeme si vysvetliť, čo to je vlastne videnie, alebo jak to je vlastne s tým videním je. Netvrdím, že to väčšina z vás nevie, len si to pripomeňme. Zo slnka nám dopadá svetlo na nejaký objekt, v tomto prípade kvet, a z neho sa to svetlo odráža, časť toho svetla sa odráža a dopadá na naše oko, k tomu sa za chvíľku dostaneme a preto ten objekt vidíme. Vidíme odrazené svetlo. Podobne je na tom mobilný telefón, ktorý, keď pred nami je nejaká scenéria, v listopadu je obzvlášť dobre pozerať na takúto scenériu, tak keď nastaví mobilný telefón, tak dopadá z tých všetkých objektov, ktoré tu sú, sa slnečné svetlo odráža, dopadá do našej kamery. Avšak nie je to tak dávno, čo to vyzeralo takto, pokiaľ som si vyťahol z toho, či už mobilu, alebo obzvlášť z tých starších fotoaparátov, som si vyťahol obrázok, tak ten obrázok vyzeral takto. A ten dôvod je ten, že neboli schopné fotoaparáty a chvíľku sa to týkalo aj mobilných telefónov, neboli schopné rozlišovať farby. Aby sme mohli o farbách rozprávať, tak si pripomeňme, že farby sú, teda svetlo je elektromagnetické žiarenie a jednotlivé farby sú v tom spektre, relatívne malý výrez. Majú že vidíme fialovú, znamená, že je tam elektromagnetické žiarenie o nejakej určitej konkrétnej energii. Ale pre zjednodušenie, lebo v tých energetických jednotkách, keby sme rozprávali o svetle, tak je to také skôr nepraktické. Moji kolegovia z fyziky samozrejme používajú energetické vyjadrovanie. My v biológii používame niečo, čomu sa hovorí vlnová dĺžka. To je proste, keďže sme povedali, že je to elektromagnetické záření, tak je to vlna a tá vlna má nejakú amplitúdu a nejakú frekvenciu. Jo? A tá frekvencia, to je tá lambda, tá vlnová dĺžka. A tu si treba akurát dávať pozor, že čím nižšia vlnová dĺžka, tým väčšia energia. Ale každopádne to, čo je pre nás v tomto momente dôležité, je to, že vlastne tá farba je definovaná energiou a vlnovou dĺžkou. Takže vo výsledku, čo sa deje, zo slnka dopadá na objektív, v našom prípade list, povedzme, zmes fotónov, svetlo s rôznou energiou a to dopadne na ten list. Naprostá väčšina fotónov sa absorbuje
a odrážajú sa len tie, ktoré majú energiu alebo vlnovú dĺžku zeleného svetla a preto ho my vidíme list ako zelený. Jo. Je to spôsobené tým, že v oku máme tyčinky a čapíky, rods and cones anglicky. Ja sa ospravedlňujem, ja fungujem vo vede aj v angličtine, takže fungujem neustále v angličtine. Takže si to úplne nepamätám. Priznám sa, že som si to včera musel z Google pripomenúť, ak sa to vlastne po slovensky povie. Takže tie... Česky je to čípky a tyčinky. Jo? To je skoro to isté, ne? Jo. Tie tyčinky, tak tie nám zabezpečujú to, že vidíme kontrast. To je to najdôležitejšie, pretože kontrast je citlivý. Aby sme nemali ten svet taký nudný, že by bol čierno-biely, tak tam máme ešte tie čípky, dobre to hovorím, a tie sú schopné rozlišovať práve tie, zjednodušene to hovoríme farby, alebo barvy česky, ale správne fyziologicky rozlišujú svetlo o rôznej vlnovej dĺžke. A to tak, že sú citlivé, že sú modré, červené a zelené. To vám možno pripomína tí, čo pracujú s počítačmi RGB. Systém zobrazovania farieb, tak ten je odvodený práve od ľudského oka. A tá modrá je najcitlivejšia niekde 480 nanometrov, zelená najcitlivejšia v oblasti 560 povedzme a červená v oblasti 600. Ale vidíte, že majú relatívne veľké spektrum a je to náš mozog a jeho schopnosti kognitívne, ktoré z toho vytvoria správny obraz, ale sami veľmi dobre viete, že niekedy sa, napríklad ja s mojou manželkou sa vždycky diskutujem, či je to modré alebo zelené. Jo, to je dosť pocitové. Keby sme mali vlnovú dĺžku, je to naprosto jasné. Na ľudský organizmus, teda ľudské bytosti sa nevyjadrujú vo vlnovej dĺžke, ale rozprávajú o farbách. Aby sme teda pochopili, jak je to vlastne s tým záznamom farebného obrazu, tak povedzme si rovno, že čierno-biele kamery alebo akékoľvek záznamové médiá je tam čip a vždycky sú tam nejaké senzorové jednotky a tie proste zaznamenávajú, že dopadne svetlo, fotón. Jo? A pokiaľ sú tohto jednoduchého typu, že zaznamenávajú fotóny, tak nemôžu rozlišovať medzi farbami. Proste len rozlišujú intenzitu. V tomto pixli bolo viac svetla, v tomto pixli bolo menej svetla. Farebné kamery, čo už v podstate dnešnej, okrem vedeckého sa nejakého hodne technického sveta, sa už v podstate asi nepoužíva čierno-biele. Výhodou čierno-bielých je, že sa nič nestráca, žiadna informácia a sú super citlivé. Farebné kamery sú ďaleko menej citlivé a to je tým, že tu pred tým, ako dopadajú fotóny na citlivú vrstvu, tak sú takzvané odfiltrované. Takže povedzme si v tomto prvom pixli, tak zelené a modré svetlo je odfiltrované, sa odráža od toho filtru a prechádza len červené. Dlhšia vlnová dĺžka. Preto tento konkrétny pixel na senzore vie, jaké dopadli fotóny, ktoré majú približne červené vlastnosti. A ten čip je potom poskladaný ako taká šachovnica. Vidíme, že je tam viac zelených ako červených. Ja vám ukazujem len jeden typ. Jo? Dokonca, pokiaľ si pamätám, tak tento Bayerov systém sa už dneska v mobiloch ani vo fotoaparátoch digitálnych nepoužíva. Každopádne plus minus je to takto. Dneska sa to robí len rôznymi kombináciami tých filtrov, no, aby sme dostali čo najvernejší obraz. Takže tým sme videli, a je to podobne ako v tom oku, že tie jednotlivé filtre prepúšťajú nejaký typ svetla, ale není to jedna vlnová dĺžka, tak by to nefungovalo, to by sme skoro nič nevideli. Je tam
isté spektrum, ale každopádne vidíte tu miesta, kde vlastne tá kamera vôbec nebere informáciu alebo veľmi slabo. Jo? Najcitlivejšia je vždycky v tom vrchole. Tak to je to, prečo vlastne obzvlášť u niektorých, čo ja viem, lacnejších modelov mobilov vidíte, že tá fotografia, keď spravíte obrázok, tak si povedal, tak toto predsa nevyzerá, tie farby sú úplne iné. Jo? To je dané tým, že teda nie len tým, ale aj tým, že ten čip je relatívne lacný, že to filtrovanie je také hrubé relatívne a nepoužívajú si tie nové modely. Ja som povedal, keď tam dáte Bayerov filter, tak určite nedostanete na kamere verné farby. Jo? Treba používať také tie modernejšie, kde sú tie kombinácie trošku zložitejšie. Jo. Takže už sme si povedali, čo je to farba, jak vnímame svetlo, alebo jak ho vníma kamera. A dostávame sa k tomu, že na rozdiel od tej scenérie z Grécka alebo od toho hrachového zrnka, normálny fotoaparát, to je jedno, že či je to nejaký super Hasselblad, alebo je to vo vašom mobile. Objekty, ktoré sú menšie ako povedzme 1 mm, zaznamenávajú veľmi ťažko. Na to, aby ich mohli zaznamenávať, potrebujeme ich zväčšiť a to celé sa začalo vyvíjať vtedy, keď ja vám ukazujem Leeuwenhoekov mikroskop, tu je čočka a tá čočka zabezpečuje to, že sa ten obraz zväčší, že keď tam dám oko, pod tou čočkou je kapička, je tam kvapka vody, v tej je povedzme červené očko a vďaka tomu, že tá čočka zväčšuje povedzme 10-20 krát, to už na červené očko stačí, aby človek ľudským okom videl. Toto je jeden z prvých mikroskopov. Na väčšinu času sa hovorilo o tom, že toto je prvý mikroskop Leeuwenhoekov. Niekto druhý tvrdí, že bratov Jansenov a osobne si myslím, že nazývať mikroskopom prístroj, ktorý mali Jansenovci, je trošku sporné. Ten dôvod je ten, že vyrobiť čočku vlastne nikto nevedel. A Leeuwenhoek nebol žiaden vedec, to bol naprosto amatér, ale bol zrovna v prostredí v Holandsku, kde dokázali vyrobiť čočky, veľmi kvalitné čočky, ktoré naozaj ten obraz, to, čo pod tou čočkou bolo, naozaj zobrazili moc hezky. Ten mikroskop Jansenov síce zväčšuje, no ale že by ste fakt rozlíšili, že to je červené očko, no to o tom bych trošku pochyboval. Je možné, že je to dané tým, že už má cez 400 rokov ten Jansenovský. Každopádne ten Leeuwenhoekov funguje aj v roku 2024. Jo. Potom takto sa to vyvíjalo postupne, až sme sa dostali ku klasickým mikroskopom 20. storočia. Ja vám ukazujem stále klasické mikroskopy, pretože keby som vám ukázal, ako vyzerá mikroskop v roku 2024, tak mi poviete, že to je povedzme toustovač, alebo ja neviem, výrobník chleba, vyzerá to tak, žiaden okulár tam nie je. Ja osobne ako biológ sa vždycky hnevám na mikroskopické firmy, že nám zrušili okuláre, pretože my máme radi, aby sme videli celú tú vzorku, aby sme videli kontext. Oni tvrdia, že tie kamery sú už tak dobré a tá zobrazovacia technika, že uvidíme ďaleko lepšie. Osobne si to nemyslím, ale budiš, vývoj sa zastaviť nedá. Každopádne, prečo vám ukazujem mikroskop, ktoré opäť predpokladám, že naprostá väčšina z vás ovláda. Jak vyzerá približne mikroskop, akurát si pripomeňme tie dôležité časti. A tá najdôležitejšia časť je zdroj svetla. A to je to, keď sme si hovorili o videní, že máme zdroj svetla bolo slnko, slnečný svit. Jo. Takže bez zdroju svetla by sme nič nedosiahli. Tu to nejakým spôsobom upravujeme. Tu máme vzorku. Svetlo prechádza cez tú našu vzorku a vchádza do objektívu. To je tá čočka, to je to zväčšovanie. Za chvíľku sa dostaneme k tomu, že si ukážeme, že jedna čočka nestačí, že to by ten obraz bol veľmi zlý. Takže máme tú vzorku, ten obraz z tej vzorky prechádza do objektívu a potom buď si to prepneme, aby sme to vlastnými očami videli, alebo to dopadá na akékoľvek záznamové médium.
Jo. Tu vidíte nejakú kameru, ale môže to byť váš mobilný telefón. Není to žiaden problém. Jo. Za chvíľku si povieme prečo. Ten dôvod, prečo som spomenul dôležitosť objektívu a to, že objektív nie je čočka, pretože objektív je súbor čočiek. Naschvál používam český termín čočka, pretože šošovka je proste už trošku ďalej, mohlo by sa to pliesť. To, čo vidíte, je, že tam je niekoľko optických elementov vždy. Dokonca v tých veľmi kvalitných objektívoch, ktoré zväčšujú 100-krát, je tých komponentov 8, niekedy dokonca existuje, pokiaľ mám informáciu, jeden, kde ich je 11. A musia byť veľmi presne pripravené a veľmi presne zoradené. Tie vzdialenosti medzi tými jednotlivými čočkami musia byť na mikrometre presné a dokonca by som povedal stovky nanometrov. Tak, takýto objektív potom stojí približne 400 000 korún a ten dôvod je ten, že vyrobiť tie čočky je veľmi zložité. Oni sa síce vyrábajú strojovo, ale to dočisťovanie a doľaďovanie ich je stále ručná práca a tréning osoby, ktorá toto môže robiť pre mikroskopy, pre tie absolútne vrcholné objektívy, trvá 10 rokov. Takže zoberte si, že niekoho zamestnáte do vašej firmy a 10 rokov ho musíte trénovať, ten nevyprodukuje vôbec nič, žiaden produkt a až po tých 10 rokoch približne začne proste produkovať nejaké kvalitné čočky do objektívov. No. Takže to je ten dôvod, prečo ten objektív nemôže stáť, čo ja viem, 10 000. Keby ste si zrátali také ako štandardné náklady na jeho výrobu, tak by to bolo povedzme 10-20 000, ale musí tam byť ten tréning toho človeka, ktorý dáva pripravuje tie čočky, tak ten tam musí byť zarátaný. Ako vidíte, je to systém čočiek, je to veľmi robustné, musí to byť veľmi kvalitne vyrobené, no ale tá baterka je asi trošku unavená. Dobrý. A keď sa pozrieme toto je objektív z mobilného telefónu. A vlastne to vyzerá úplne rovnako. Toto je systém čočiek, vidíte, že zase ich nejakých 8. Jediná zmena je, že dajú sa vyrábať strojovo, roboticky. V prípade niektorých najvyšších modelov sú niektoré kritické čočky naozaj manuálne dorábané. Jo, že sú kontrolované. Ale není to tak, ako v prípade tých najdrahších objektívov pre mikroskopy, kde každá z tých čočiek je manuálne doľaďovaná, kontrolovaná, trvá to hodiny. Kdežto tuto je to, predpokladám, minúty, alebo takto sa len skontroluje, zanalýzuje. Každopádne vidíte tú podobnosť a to je ten dôvod, prečo záznamovým médium môže byť mobil alebo normálna kamera, pretože normálna kamera má nejaký objektív, ten sa odpojuje v prípade mikroskopu, pretože máme objektív na tom mikroskope. Ale za chvíľku si ukážeme, že môžeme použiť mobilný telefón, pretože tu máme tiež záznamové médium, čip, nejakú sústavu čočiek a vstupný filter. Aj filtre sú tam. Všetko, čo potrebujeme, všetko, čo sme si... A zdroj svetla je to, že to prichádza, povedzme, v prípade, že fotíte na ulici, je to slnko alebo lampy. V prípade, že ten mobil položíte na nejaký systém, ktorý ste si zostavili, aby vám predstavoval mikroskop, tak je to nejaká žiarovka alebo toto ukazovátko. Červené je červený laser. Jo, takže ja môžem vlastne používať červený laser. Existujú ukazovátka zelené, modré. Môžete si ich tam meniť a bude vám to fungovať, pretože máte špecifický zdroj svetla. K tomu sa dostaneme. Takže sme si povedali, že čo je dôležité v mikroskope a prečo mobilný telefón dokáže nahradiť tú kameru a ten objektív,
pretože to všetko v tom mobile, v tej malinkej tej je, tak čo z takého mikroskopu dostaneme? Hovorili sme si, toto už není elektronový mikroskop, toto je fázový kontrast a dostaneme obraz buniek, ale povedali sme si, že my chceme nejakú chemickú špecificitu. Z tohto žiadnu chemickú špecificitu nedostaneme a pokiaľ použijeme štandardný a nie elektronový mikroskop, tak žiadne detaily neuvidíme. Jo, tam je len istý typ zväčšenia, tam je hranica, ako to môžeme zväčšiť. Elektronové mikroskopy tú hranicu majú o mnoho nižšie. My však môžeme v takom mikroskope dostať takýto krásny, ak sme si povedali, že sú tie bio-nano-mega štruktúry mega hezké, tak môžeme dostať takýto obrázok. A čím to je? Je to tým, že využívame jav, ktorý sa volá fluorescencia. Niektoré látky, pokiaľ na ne zasvietime nejakým svetlom, v tomto prípade tu mám fialové svetlo, o 370 nanometroch. Pokiaľ niekto má záujem o celú tú prednášku, bez problémov vám ju dodám. Nie je tajná ani private property, takže pokiaľ je záujem, bez problémov sa o ňu podelím. Tak niektoré látky majú tú vlastnosť, že pokiaľ na ne zasvietite fialovým svetlom, tak potom, čo ja viem, keď ich máte v skúmavke alebo verlenke v tomto prípade malej, tak vidíte nejaké iné svetlo. Ani u jednej nevidíte fialové svetlo. Je to dané tým, že emitujú v úplne emitujú fotóny iných vlastností, pochopiteľne, keďže dopadá nejaký fotón s nejakou energiou, nejakú energiu samozrejme musí stratiť. Nie sme perpetuum mobile neexistuje, takže pokiaľ máme fialový, povedali sme si, že to je najnižšia vlnová dĺžka, takže najvyššia energia, tá látka vydáva fotóny s nižšou energiou, čiže vyššou vlnovou dĺžkou. Čiže pokiaľ sme vo fialovej, môžeme získať fotóny od modrej až po červenú. Jo? A je to tým, že pokiaľ nám na nejaký elektrón dopadne fotón, ten elektrón je vybudený, tam vždycky dochádza k nejakej vibračnej energii, časť energie sa stratí, povedali sme si, perpetuum mobile neexistuje a zvyšok energie sa vylúči tzv. Emisiou žiarenia. Tu sme si hovorili o tom neradiačnom, a zvyšok sa uvoľní. Tu máme na y-ovej osi máme energiu, takže tu sa presúvame medzi jednotlivými energetickými stavmi. Zase sa vrátime do tzv. Ground state, čiže základného stavu. Nemôžeme byť veľmi dlho v tom vybudenom. To sa nám vráti a táto časť, to je tá, ktorá sa vylúči v podobe nového fotónu a ten fotón má nižšiu energiu, dlhšiu vlnovú dĺžku. Jo, to je fluorescencia. Nie všetky látky to robia, respektíve oni to vo svojej podstate robia všetky látky, len niektoré to robia tak strašne blbo, že o tom hovoríme, že to nerobia. Ideálne sú také, ktoré majú tzv. Konjugované páry. Dobre to robia niektoré nanočastice, ale máme aj bielkoviny, tzv. Zelený fluorescenčný proteín, ono ich je viac. Úplne najznámejšie sú tie, ktoré sú vo svete medúz, jellyfish, a tam stadiaľ bol prvýkrát vyizolovaný proteín, ktorý sám o sebe je vidno. Ja som vám hovoril, že keď zasvietím na bunky normálnym svetlom, takže chemickú špecificitu nevidím. Vo väčšine prípadov, až na niektoré výnimky, takých proteínov je trochu viac, ale ideálne je, toto je normálne zasvietené modrým svetlom na medúzu a tá medúza svieti. A svieti, pretože je v nej zelený fluorescenčný proteín. Naozaj je to chemická špecificita. Takže, aké sú výhody fluorescencie? Že nevidíme len, že tam máme nejaké bunky, keď podľa ich tvaru čisto teoreticky by sme mohli povedať, že čo to je za typ buniek, moc kvalitné. Keby som vám dal slepé vzorky, tak zaručujem, že aj tí skoro najlepší to proste nepoznajú, pretože každá bunka je trošku iná, takže sa to pozná veľmi blbo. Samozrejme, čo ja viem, bunky z krvi,
ktoré sú tzv. Suspenzné, odlíšite od treba svalových buniek, to samozrejme je jednoduché, ale svalovú bunku odlíšiť od nejakého fibroblastu, ktorý máte niekde v srdcovom orgáne, tak už sa odlišuje horšie. Každopádne, keď mám fluorescenciu, môžem pozorovať špecifické látky, pretože, a povedal som vám, proteíny za normálnych okolností nesvietia v detekovanom telnom svetle, cukry, tuky, nukleové kyseliny nesvietia. Ale my ich môžeme tú fluorescenčnú značku chemicky pripojiť na všetky tie entity, ktoré som spomenul, a potom vidíme špecificky jednotlivé komponenty z bunky. No, takže to je vlastne tá obrovská výhoda, že môžeme špecificky pozorovať. Toto je ten aktín, o ktorom som už rozprával z cytoskeletu, a ja proste vidím tu stresové vlákna. To je to, že bunka sa potrebuje natiahnuť, tak tu má stresové vlákna a ja vidím stresové vlákna, napriek tomu, že tie stresové vlákna majú povedzme 50 nanometrov naprieč. Je to taký bundle aktínových vlákien. No, tak to je dôležité. Dôležité je, že fluorescencia nám umožňuje vysoko citlivé analýzu biologických vzoriek. A to až na úroveň jednotlivých molekúl. My môžeme vidieť jeden proteín, jeden lipid, nejaký metabolit. Pokiaľ to správne označíme, správne navrhneme, vidíme jednotlivé molekuly. Môžeme vidieť, jak sa tie molekuly, alebo jak som vám ukazoval, tie stresové vlákna, oni v živých bunkách robia také vibrácie, alebo môžete mať svalové bunky a pozorovať tep svalu, také napínanie a uvoľňovanie. To sa všetko, tieto procesy sa dajú pomocou fluorescencie dobre pozorovať. Pomocou elektronovej mikroskopie alebo nefluorescenčnej mikroskopie by ste len videli, že tá bunka tak ako trošku sebou mrskne, ale nevidíte, že sa natiahli myozíny, že tie svalové, že tie motory zatiahli a natiahli vnútri tú bunku, vytvorili nejaké napätie. Ďalšou vlastnosťou fluorescencie, k tomu sa dostaneme, že môžete vidieť viac farieb naraz, ale je, že môžete vidieť kolízie. Pokiaľ nejaké dve látky, pýtate sa, či nejaké dve chemické entity sa stretávajú v tej bunke. Áno, dá sa to pozorovať na úrovni jednotlivých molekúl. A tou vlastnosťou, ktorú som chcel zdôrazniť, je, že môžeme sledovať niekoľko látok naraz. No, to je veľmi taká ako dôležitá vlastnosť fluorescenčnej mikroskopie. Jak je to možné? Ja som povedal, že keď na niečo zasvietím nejakým svetlom, tak dostanem síce iné svetlo, to je dobré, a jak to, že vidím viac látok naraz. A je to dané tým, že môžem používať tzv. Filtre. Môžem používať tzv. Excitačný filter, pretože tie jednotlivé látky, povedzme toto DAPI, excitujem fialovým svetlom a vidím ho také do modra. Jo. Ten ezrín je povedzme značený tým zeleným proteínom, o ktorom sme si hovorili z tej medúzy. Ten sa excituje modrým svetlom, svieti zelene. Ten okulín, ktorý tu je zobrazený, to je jedno, čo to je nejaká proste proteín, tak ten je povedzme pomocou protilátok a tá protilátka má na sebe organickú látku, ktorá sa excituje pomocou oranžového svetla a svieti červené. A to vždycky môžem kontrolovať to, aké svetlo dopadá na môj objekt, na objekt, ktorý pozorujem, kontrolujem tzv. Excitačným filtrom. Ano, sa môže stať, že v tom organizme je viac látok, ktoré sa dajú excitovať tým fialovým svetlom, fialovým a modrým svetlom. Ale ja mám ešte tzv. Emisný filter a ten už povolí len tie, ktoré keď na ne dopadá fialové svetlo, emitujú žlto-zelené. Ale nie tie, ktoré sú modré alebo červené. Tie sa zase zablokujú.
No, to tu není ukázané, ale to sa... A týmto pádom dostanem ten zložený obrázok. Ja tie filtre mením a najskôr si zaznamenám DAPI, potom GFP s ezerinom a potom nejakú tú organiku červenú na okulíne. Ešte máme jednu vychytávku dôležitú a to je, že môžeme, ten mikroskop, ktorý som vám ukazoval, to bol tzv. Niečo, čo mu hovoríme white field. To svetlo proste dopadá na celú vzorku, osvieti tú vzorku a odráža sa zase späť a dopadá na kameru a ja vlastne v jednom momente ožiarím viac menej celú vzorku a zaznamenám, jak to tam vyzerá. Čož za chvíľočku uvidíte, že je problém. Pán doktor Petráň z Plzne prispel s Majským v Amerike, ktorí objavili vlastne niečo, čo sa volá konfokálna mikroskopia. A to je to, že sa dá nastaviť mikroskop tak, aby sa lebo ono sa dá spraviť niečo, čo je, že sa lúč svetelný rozširuje a dá sa spraviť čočka, aby sa zase zbiehal. A on sa zbehne v jednom mieste a to je to miesto, ktoré nás zaujíma. A tam je práve výhodou, že je tzv. Osvietený minimálny možný priestor, čož v prípade svetla, k tomu sa za minútku dostaneme, je definované difrakčným limitom, ale aby sme si povedali nejaké číslo, tak je to povedzme 200-300 nanometrov XY a asi 800 až 1000 nanometrov, čiže povedzme 1 mikrometer v optickej ose, čiže Z. Jo? A to je minimálny objem, ktorý sme schopní ožiariť. A potom tu máme ešte niečo, čomu sa hovorí pinhole, tak ako šterbina česky. A cestu prechádza len, tu nastavíme, aby presne do nej dopadalo to svetlo, ktoré je tu a to ostatné sa odblokuje. A tým pádom môžeme dostať, toto je white field obrázok, vidíte, že je taký blurry, že je taký ako rozptýlený, pretože tam máme niečo, čo mu hovoríme out of focus svetlo, objekty, ktoré nie sú presne zafokusované, ale svietia nám do toho. Nemáme to jednak zacielené excitačným svetlom a nemáme odfiltrované to pozadie. Predpokladám, že všetci vidíte, že toto je ďaleko ostrejšie. To je konfokálna mikroskopia, ktorá nám pomáha vidieť lepšie tie objekty, ďaleko kvalitnejší obraz. Ale povedal som vám, že ten konfokálny objem má, povedzme, 300 nanometrov XY a 1000 nanometrov Z. Čo keď chcem vidieť s väčšou presnosťou. No, na to nám pán Abe povedal, že to nejde. Svetlo proste je vlnenie, má vlnovú dĺžku. Bavili sme sa o tom, že sme niekde v oblasti 400, 500, 600, 700 nanometrov. A to vlnenie proste sa nedá zmeniť. Svetlo je proste to vlnenie. Takže objekty 2, ktoré sú od seba vzdialené 200-300 nanometrov, budú svietiť ako jeden blok. Keď už sú od seba vzdialené 500 nanometrov, pretože to nám vlnová dĺžka umožňuje, už ich vidíme ako 2 body. A je to tým, že keď máme extrémne malý zdroj svetla, nejaký emiter svetla, a ten je povedzme 1 nanometer veľký, tak či tak, keďže je svetlo vlnenie, tak to, čo zaznamenáme, nech môžeme mať akýkoľvek citlivý s granularitou fotoaparát, ja neviem, terapixle, vymýšľam si, ktoré majú veľkosť 1 nanometer každý pixel. Ne, furt to bude vyzerať takto. Je to dané fyzikou, je to dané vlastnosťou toho svetla, že je to vlnenie, čiže pokiaľ sa nám to z tohto miesta vylúči, tak to proste týmto spôsobom beží a tým vpádom je s istou pravdepodobnosťou, samozrejme najviac je niekde v strede, ale s istou pravdepodobnosťou to dopadá do celého toho kruhu, ktorý je 200 až 400 nanometrov. Existujú triky, ako toto obísť, je ich viac a myslím, že máme relatívne málo času a preto ja som si vybral jeden z nich, ktorý sa volá
STED, to je, sa pamätá lepšie, ako keď vám poviem Stimulation Emission Depletion Microscopy. Všetci si teraz už pamätáte, čo tá skrátka znamená však. Keď si zapamätáte STED, tak to bohate stačí, pretože keď prídete niekam do mikroskopickej facility, poviete STED, tak vám každý bude rozumieť. A v mobile si nájdete, čo to presne znamená. To je taký trik, na ktorý prišli v Nemecku Stefan Hell a jeho šéf a kolegovia. A to je to, že som vám povedal, že keď tu jeden z týchto, tie korálky, to sú emitery, keď jeden z nich svieti, tak ja to vidím ako blob. 300, 400, 500 nanometrový. Teoreticky 250 nanometrový, ale prax tak nevyzerá. Ale ja môžem použiť druhé svetlo a zhasnúť väčšinu z tých fotónov, ktoré letia okolo, ktoré sú rozptýlené. A zatvárať tú oblasť, ktorá je emitovaná až na nejakých, povedzme, 80, v extrémnych prípadoch 40 nanometrov. A tým pádom, keď mám dva body, ktoré sú od seba 100 nanometrov a mám, povedzme, že mám tú ideálnu situáciu, že to dokážem zavrieť až na 40 nanometrov, tak ich krásne odlíšim. Budem tam mať dva body. Čož s normálnym, štandardným mikroskopom, ktorý pracuje s fyzikou tak, jak je nám daná, nemá tieto triky, tak tie 100 nanometrov od seba dva body neodlíšime. Jak to teda vyzerá? Jak som povedal, emisia je povedzme niekde 300-400 nanometrov, je to oblasť. Sme schopní pomocou elektrooptických zariadení vytvárať lúče rôzneho tvaru. V tomto prípade vytvárame lúč tzv. Donut shape, ako kobliha. Akorát nie česká kobliha, ktorá je ako celá, ale anglosaská kobliha, ktorá má dieru. No. A podľa toho, jak je veľká tá diera, podľa jak veľkú energiu dáme do toho lúču, tak podľa toho máme veľkú tú dieru. Čím je tá diera menšia, tak tým menší bod sme schopní rozlíšiť. Samozrejme je tam tzv. Trade-off. Čím väčšiu energiu do toho dávame, tak tú vzorku vlastne poškodzujeme, lebo je to energia, jo? Takže je tam také ako nastavenia. Dneska už sú tie mikroskopy excelentné, pretože sa robí všetko pulzne, robí sa to femto a nanosekundových intervaloch, takže je to fakt krátka doba, takže tá vzorka sa minimálne poškodí. Jo? No to sú velikánske energie. Aby ste zhasli tie okolité fotóny, musí to byť relatívne veľká energia, preto sa používa veľmi krátky impuls, myslím, že 100 femtosekund a vznikne vlastne takýto malý obraz. Pomocou toho môžeme potom z obrázku, ktorý by sme mali na konfokále, pretože tu vidíte, že je to takzvané fuzzy, je to neostré, není to tým, že by sme to bol white field, že by tam bolo to rozptýlené svetlo. Nie, toto je konfokál, akorát, že sú tie objekty proste príliš malé a tým pádom nám tam fúzuje signál z rôznych štruktúr. A len keď použijeme STED, tak vidíme pekne štruktúru, povedzme, existuje niečo, čo sa volá nuclear pore. To je na jadre všetkých všetkých nie, ale skoro všetkých vašich buniek. A ten má tzv. Ring, ten ako vytvorí dieru do jadrovej membrány, ale vnútri v tom je tzv. Štopel, ale on je taký polopriepustný štopel. Jo? Takže zátka. Takže to sme schopní rozlíšiť a toto má naprieč, pokiaľ si pamätám, 200 nanometrov, tak nejak. Jo? A vidíme detaily, ktoré majú povedzme 60 nanometrov, 80 nanometrov. To samozrejme s konfokulárnou mikroskopiou v žiadnom prípade nemôžeme dosiahnuť. Toľko rýchlo k nanoskopu. Ja vlastne ešte som vám chcel ukázať. V našej skupine používame niečo, čo sa volá
Lokalizačná mikroskopia, to sa vraciam vlastne k tomu, že sme schopní vidieť jednotlivé molekuly a pokiaľ sme schopní kontrolovať, kedy tie molekuly svietia a kedy nesvietia, hlavne, to je najdôležitejšie, aby svietili vždycky len pár, my sme ich boli schopní takzvané lokalizovať, lebo v strede je vždycky najväčší ten signál, takže pomocou matematických modelov môžeme s nejakou presnosťou zistiť, kde ten zdroj svetla je, povedzme s presnosťou 20 alebo dokonca aj 10 nanometrov. A potom sme schopní vytvoriť takýto obrázok, kde napríklad tuto vidíme nejaký výstupok a keď si pozriete, že toto je 500 nanometrová scale bar, škála, tak vidíte, že tam proste analyzujeme veci, ktoré sú ďaleko pod 100 nanometrov. Takže potom sme schopní v trojrozmernom priestore vytvárať obrázky. To je konkrétne nejaká povrchová molekula na imunitnej bunke. No, a vidíme jej distribúciu v rámci nejakej bunky. Toto všetko, čo som vám povedal, znie fantasticky. Tie mikroskopy stoja 25, 50, 75 miliónov korún. Ale není to úplne tak, že tá bariéra, to keď chcete robiť nejaké hodné fancy a máte moc peňazí, tak to neriešite a kúpite si to od Zeissa, od Leica, od Nikonu, kedysi od Olympusu, teraz som sa dozvedel, že sa volá Evanescent, alebo tak nejak. Už není Olympus vraj, ale ne, existuje riešenie pre školy alebo pre fandov. A toto riešenie, OpenUC2, s tým prišli v Viene, zhodou okolností kamaráti naši, a tí vymysleli, že sa pomocou takéto skladačky dá postaviť školský mikroskop povedzme za 5000 a bude fungovať veľmi dobre. Môžete na ňom pozorovať už hodne veci, môžete na ňom robiť, čo ja viem, 5000 možno nie, ale 10 000 korún, čož pre väčšinu filantropov není žiaden problém školám dodať. Kľudne 2-3 také sadičky a budete vidieť síce jednoduchú, ale fluorescenčnú mikroskopiu. A je to postavené na tom, že pomocou 3D printingu sa robia takéto kocky, ktoré majú síce šroby, lebo to musí byť, sme v optike, sme v nanometroch, musí to byť super presné, ale tie šroby, keby sme používali len šroby, tak vám ten systém síce bude presný, ale bude presný v desiatkách, možno stovkách mikrometrov. Ale nie v jednotkách mikrometrov, nedaj Bože, ešte trošku nižšie. Takže sú tam ešte magnetické guličky, ktoré umožňujú presnejšie spájanie týchto komponent a máme tu nejakú podložku a keď sa to začne dávať dohromady, tak môžete vlastne vytvárať nejakú štruktúru, ktorá vlastne je veľmi presná. Celý ten princíp tu je, že vy potrebujete veľmi presne poskladať nejakých, povedzme, takýchto, keď chcete úplne ten najprimitívnejší, to, čo sú normálne školské mikroskopy, tak sa z takýchto kociek, myslím, zo 6 dá spraviť bez problémov. Môžete pozerať na to červené očko. Takto však sa to dá, to je tento. To je vlastne, tu máme objektív, tu máme vzorku, svetlo dopadá, tu máme zrkadlo, jedna čočka, ktorá nám to zväčšuje, ktorá nám to fokusuje do oka. Jo, tu máme objektív, takže ten nám to. Toto je, typujem, stojí asi 1000, možno ani to nie. Môžeme však spraviť aj mikroskop, kde už máme tzv. Posuvný objektív. Ten objektív môže byť trošku kvalitnejší. Môžeme sem dávať rôzne vzorky. Tu máme, kde je zdroj svetla? Jo. Stále pracujeme so slnečným žiarením, ale existuje kocka, do ktorej sa dá dať práve ten laser, ako som hovoril. Také existujú lampičky, ktoré proste vám poskytnú LED-kovú LED laser rôznych farieb. Stoja fakt pár korún. A to môže sedieť tu hore, aby to svietilo na tú vzorku a môžete takýmto spôsobom sa pozerať na vzorku pomocou už relatívne kvalitného mikroskopu. S takýmto mikroskopom už naozaj môžete pozorovať ľudské, alebo nemusia byť ľudské, môžu byť myšie, môžu byť z nejakých iných bunky. Môžete tam značiť nejaké veci, keď by ste tu mali tie laserové lampičky, môžete robiť fluorescenciu. Vidíte tuto oko.
jo, aby to človek videl, ale toto placaté tu, to šedivé, to je mobilný telefón. Tam je to vymyslené tak, aby sa tam dali niektoré konkrétne mobilné telefóny položiť. To je proste v návode, máte popis, jak to spraviť s vašim konkrétnym telefónom, aby to bolo správne voči sebe tie pozície tej vzorky objektívu a objektívu v telefóne a môžete zaznamenávať vaše výsledky pozorovaní v škole. Hovorím, niekde na úrovni. Ja som požiadal o tých známych o quote, ponuku finančnú ako cenovú, ale ešte mi neodpovedali. Oni predpokladám momentálne hodne cestujú, takže pokiaľ by mal niekto záujem, dá sa zistiť, že jak sa k takýmto veciam dostať, a koľko to stojí. A ja ešte teda rýchlo, ja už viem, že mám končiť, vám ukážem, jak sa to vlastne skladá, pretože toto celé sa naozaj dá poskladať do úžasných vecí. A to je... A ne, tu som. Ups, vidíte to. Takže vlastne ten systém, jak sa to skladá, tu už máte ich poskladané, tie kocky, ale tu sú jednotlivé, toto je základná, ktorá len vytvára priestor. Tu máme nejaké zrkadlo, tam ste videli, že v tej optike vždycky je treba pracovať so zrkadlami, je treba pracovať s čočkami, máme objektív, máme sample holder, čiže niečo, čo nám drží tú vzorku. A tu máme presne to, že kde sa pripevní ten mobilný telefón, je tu čočka pod tým a tu je systém, ktorý je pripravený na to, aby tam bola pripevnený zdroj svetla so špecifickou vlnovou dĺžkou, so špecifickou energiou a barvou. A hovorím, je to relatívne dostupné a celý taký systém sa dá dostávať až do takéhoto systému. Tam to asi vidíte, koľko tých komponent sa vlastne do seba poskladá. To už sa budeme, predpokladám, pohybovať niekde okolo 100 až 200 tisíc. Stále pre filantropov, ktorí dneska už našťastie v Českej republike existujú, nemal by byť až taký strašný problém pomôcť školám stredným, aby takýto prístroj dostali a vtedy už môžete vidieť 3D obrazy, čo ja viem, embria, muchy a veľmi, veľmi úžasné veci. V podstate budete niekde veľmi blízko toho, čo my môžeme s tými miliónovými strojmi robiť. Stačí vám toto. A záznamové médium je buď nejaká kamerka, keď chcete nejakú vyššiu kvalitu, nepostupoval by som pomocou mobilného telefónu, predsa len ten objektív je strašne malý, takže tam zakrivuje trochu, ale také tie Sony kamery za pár tisíc. Takovou. To ne, normálna priemyselné kamery, ktoré povedzme v jednej hale Škodovky je takých povedzme 50 tisíc v jednej hale, takže si viete predstaviť, že ich cena nemôže byť moc vysoká, je to niekde medzi 100 až 500 eurami a budete dostávať naprosto úžasné výsledky. To není reklama, to je neziskovka. Jo, vyzerá to ako firma. Takýchto vývojárov je pre školy a verejnosť a preto, aby bola mikroskopia na trošku vyššej úrovni, ako poznáme, aby bola dostupnejšia, je povedzme 3 až 5 po celom svete. Väčšina je v Japonsku, jedna je v Amerike, 2 sú v Európe a toto sú k nám najbližší, není to ďaleko. Takže pokiaľ by niekto tu z pedagógov mal záujem, dá sa to dohodnúť, práve končím, oni to vedia aj predstaviť v tej škole, ukázať a asi by sme vedeli pomôcť aj s tým filantropom, ktorý by vám s tým finančne pomohol. To je za mňa pre dnešok všetko. Otázky? Moc priestoru som vám nenechal, však? Nebojte sa, nehryziem. Pokiaľ sa musíte spýtať v angličtine, kľudne sa spýtajte v angličtine, mne je to úplne jedno.
tak asi bylo všetko úplně jasné. No. Tam měl virus chřipky No. a virus covidu a takový se liší. Málo. Zhodou okolností ten virus, ktorý ste tam videli, zhodou okolností mal na sebe niečo, čo trochu pripomína tzv. Protein spike. V prípade koronavírusu tam ešte také cukorné štruktúry, takže je to také chlupatejšie zľahka. A inak je to dosť podobné. Já jenom dodám, že 4 skupinky potom budou na exkurzi na některém z těch pracovišť. Tam máme doktorandov. Ano, takže někteří z vás se potkají i s mikroskopy. Práve tak, jak som hovoril, že my pracujeme, že sa snažíme zachytávať jednotlivé molekuly a rozdeľujeme ten obraz v čase. Zaznamená, potom poskladáme 50 až 100 tisíc obrazov do jedného obrazu s veľmi vysokým rozlíšením. Tak, a já už to musím utnout, abyste měli ještě chviličku na to si odskočit ven a jít si třeba na tu toaletu, že teď dáme takových 7 minut přestávečku. Marku, my ti moc děkujeme. Prosím.